Príbeh o drakovi, ktorý stratil svoj oheň, napísal štvoročný neurolog a skúsená mediátorka a trénerka nenásilnej komunikácie Liv Larson. Tento príbeh ukazuje, ako môžeme reagovať na to, keď niekto má nejaký problém a je veľmi smutný. Drak Tešek je smutný. Stalo sa niečo hrozné. Nedokáže už viac chrliť oheň. Môže sa snažiť ako len chce, ale žiaden oheň z jeho úst nevyjde. Stojí so sklonenou hlavou, zahanbený a nič ho už neteší. Pár dní dozadu, keď ešte dokázal vychrliť aspoň zopár plamienkov, to povedal svojej rodine. Mama, otec a jeho staršia sestra Timana všetci vedia tú strašnú pravdu. A teraz už naozaj nemá absolútne žiaden oheň. Ako sa máš, Tešek? Opýtala sa ho mama. Si v poriadku? Pridal sa otec. Vidia ho smutne so sklonenou hlavou. Nemôžem nič urobiť. Nedokážem už urobiť nič, ani tak jednoduché, ako chrliť oheň. Odpovedal Tešek. Necítim sa už ako pravý drak, povie Tešek a smutne sa pozrie na mamu. Ó, zlato, prosím ťa, odpovedá mama. Veď to nie je koniec sveta. My ťa stále milujeme. A toto sa môže stať hocikomu. Si úplne v poriadku s ohňom či bez ohňa. Ale nepomáha to. Akokoľvek sa ho mama snaží podporiť a ubezpečiť. Tešek je stále smutný. Je mi ľúto toho chlapca. Nemá to ľahké, povie Tešekov otec, dívajúca trochu podráždenie na Tešekovú mamu. Chudáčik môj, ja viem, že to nie je ľahké, ale som si istý, že to prejde, ukľudňuje Tešeka. Ale Tešek mu neverí. A ani ho to neukľudňuje, pretože jediné, čo teraz chce, je môcť chrliť oheň. Tešekovej staršej sestre Timane už začínajú liesť na nervy všetky tie jeho reči o tom, ako nevie chrliť oheň. A hlasno zakričí. Prestaň sa už toľko sťažovať, nesprávaj sa ako malý urevanec. Vtedy Tešekovi príde smutno ešte viac a s chvostom schovaný medzi nohami odíde. Tešekovi kamaráti, Chorela a Vortan, ho nájdu osamotene v lese. Prečo si tu sám? Pýta sa Chorela. Rozpoviem teda celý svoj príšerný príbeh o tom, ako už niekoľko dní nemôže chrliť oheň. Vortan, ktorý rád veciam rozumie, sa začína dychtivo vypytovať. Kedy to začalo? Aké to je? A čo si jedol? A máš aj teplotu? Boli to niekde? Po chvíli je Tešek už totálne vyčerpaný z toho, ako sa snaží zodpovedať každú otázku a požiada Vortana, aby prestal. Chorela, ktorá pri nich v tichosti stála, by tiež rada Tešekovi pomohla. Skús dýchať naozaj silno a možno to bude fungovať. Ťahaj to až s končekou prstov a neprestávaj, až kým nevyjde oheň. Tešek, ktorý už skutočne vyskúšal všetko a nechce už viac žiadne rady, odpovedá strasúcim sa hlasom. Verte mi, naozaj som skúšal všetko a viem, že to nie je možné. Odletí preč a nechá svojich udivených kamarátov tam. Tešek letí k svojej babičke a detkovi do hôr. Oni už o tom počuli, že ich vnúk nevie chrliť oheň. Babička okamžite začína rozprávať príbeh o dráčikovi, ktorý bol jej kamarát, keď bola ešte malá. Ten dráčik bol zakliatý jednou bosorkou a tiež nemohol chrliť oheň. A tak pokračuje v príbehu a Tešek ju nejakú chvíľu počúva, ale potom skľúčene pošepká detkovi. Nikto mi nerozumie, len mi dávajú rady, žiadajú ma, aby som bol ticho, alebo sa ma snažia pozbudiť či ukľudniť ma. Nikto ma skutočne nepočúva. Detko rozumie. Naznačí babičke, aby sa stíšila a ona to hneď pochopí. Chápe, že Tešekovi zrovna teraz nepomáha počúvať príbehy. A tak chvíľu všetci len sedia spolu v tichosti. Chceš len, aby ťa niekto počúval a rozumel ti, aké ťažké to je, keď si drak a nevieš chrliť oheň? Tichým hlasom odhaduje detko. Je to tak príjemné, keď sa ti niekto snaží skutočne porozumieť a Tešek prikyvuje. Je to náročné cítiť sa ako skutočný drak, keď nemáš oheň? Jemne sa dotazuje babka. Áno, presne,
odpovie Tešek a pocíti veľmi zvláštny studený pocit vnútri v jeho srdci. Doteraz to tak nikdy necítil a povie to babičke. Potom ako babička vypočuje, povie: Vieš, Tešek, trochu mám obavy a rada by som zistila, či je niečo, čo by sme s tým mohli urobiť. Rozmýšľam, či by si možno nechcel, aby sme ťa odprevadili k doktorovi a zistili, či ti vie nejako pomôcť. Čo ty na to? Tešek trochu váha. Bolo to príjemné byť s babičkou a detkom a cítiť úľavu, že ho konečne niekto vypočul. Ale chrliť oheň stále nedokáže a stále cíti chlad v jeho srdci. Nazrie teda viac do svojho vnútra, naciťuje sa a potom odpovie: OK, ak ma tam odprevadíte, tak poďme. Tak poďme si ťa popočúvať, povie doktorka, keď tam prišli. Vezme stetoskop a počúva Tešekovo srdce. Vy všetci, čo ešte neviete, tak drakom vychádza oheň z ich špeciálneho dračieho srdca. Och, povie prekvapená, vyzerá to, že časť tvojho srdca zamrzla na ľad. Keď to Tešek počuje, tak sa vylaká a zosmutne a začne plakať. Obrovské dračie slzy sa mu kotúľajú po líciach. Plače tak silno, že sa mu až jeho dračie krídla trasú. Čo ak to nikdy neprejde? Čo ak moje srdce bude zamrznuté navždy? Doktorka rozumie, že je dôležité počúvať nielen svojim stetoskopom, ale aj svojim srdcom. Zamrznuté dračie srdce je seriózna záležitosť. Skutočne sa snaží spojiť s tým, ako veľmi smutné a skľučujúce to pre Tešeka je. Potom sa spýta, aby si overila, či ho dobre pochopila. Si smutný, lebo tak veľmi chceš byť schopný robiť niečo, čo je pre drakov tak nesmierne dôležité? Áno, Tešek odpovie a pláče ešte viac. Cíti sa však trošku lepšie, odkedy sa zdá, že doktorka rozumie tomu, ako príšerne smutné tohoto pre neho je. Chvíľku vedľa seba sedia, plačúc a rozprávajúca. Zrazu si Tešek všimne niečo zvláštne. Slzy sú teplé a stále teplejšie a teplejšie. Dokonca začínajú byť horúce a ešte horúcejšie. Horúce slzy? Nikdy som to doteraz takto necítil, vykrikne s údivom. Ako to je možné? Doktorke to zbudí zvedavosť a vezme svoj stetoskop a priloží ho znova k Tešekovému srdiečku. A nedokáže uveriť vlastným ušiam. Je toto možné? Srdce sa roztopilo. Tie slzy museli ísť odtiaľ, keď sa ľad v srdci roztopil na vodu. Čo tak teraz skúsiť, či mu pôjde aj chrliť oheň? Tešek to skúša a najprv to je malý ohník, ako keď škrtneš zápalkou. Potom väčší, ako zo sviečky. A teraz sú to už skutočne červené plamene, ako z veľkého ohňa. Hurá, idem chrliť oheň, kričí Tešek. Jej, oheň, teší sa babka. Sláva teplému srdcu, pospevuje si detko. Doktorka sa len usmieva a na tvári vidno, ako je veľmi spokojná. Od toho dňa drak už vie, ako vyliečiť svoje studené srdce. Dokonca sa to rozľahlo široko ďaleko po všetkých dračích kráľovstvách. Že najlepší liek pre draka, ktorý nevie chrliť oheň, je umožniť mu, aby plakal. A to rozprávanie sa o svojich pocitoch s niekým, doktorom či nedoktorom, proste s niekým, kto počúva svojim srdcom, ti môže pomôcť udržať vnútri seba teplo. Ozaj, a vedeli ste, že ľudské bytosti majú tiež niekedy ľadové srdcia? Možno tento typ počúvania im pomôže tiež.